Vítame vás pri novom videu. No, máme tu unboxing Steva. No, máme tam nejaké harago. Tak, poďme na brn. Tento ide tam. Potom toto tu. Nejaký Minecraftový stromček. Neviem, čo to je. Vidíte to? Pokémonky? To ja si zošaliem. No, nemám rezátko. Tu si. Tak, poďme to odrezať. Aleluja. Aleluja. To pekne píšem. Vidíte to? Tak. Jej. To je pekná ligotavá kartička. Pozrite sa. Druhá moja karta. No predtým som mal kryštál a teraz druhá. Sen. To je nič. Nejaký hrad. Taká somarina. Pozrite sa na túto peknú kartičku. Tak.